Vítajte na výstave Audio Video Kino 2024. Spoločnosť Biz Audio mala tu príležitosť a možnosť prezentovať novinky zo sveta audio video technológií aj tento rok počas tejto výstavy. Je mi potešením, že znova môžeme si takto spoločne prejsť jednotlivé stánky, expozície, ktoré počas tejto výstavy malo pre vás pripravené Biz Audio. Začíname znova vo foyer samotného hotela, v ktorom sa táto výstava konala, NH Gate 1, kde prezentujeme už tradične novinky zo sveta tých klasických audio komponentov od výrobcov ako Denon, Marantz, Monitor Audio a podobne. Za mnou sa nachádza tá prvá časť expozície, poďme si pozrieť jednotlivé novinky podrobne. Čo sa týka pasívnych reproduktorov, tento rok spoločnosť Monitor Audio priniesla vynovenú generáciu reproduktorov zo série Gold, Gold 6G 6. generácie. Táto expozícia je primárne určená na vystavenie týchto reproduktorov. Máme možnosť vidieť viacero verzií slupových reproduktorov, ako je Gold 300 a ďalej Gold 500. Repráky sa vyhotujú vo viacerých prevedeniach, toto napríklad je vo farbe Makassar. Vedľa máme možnosť vidieť model Gold 100, ktorý sa stal hneď veľmi obľúbený v radách hifistov, nakoľko sa jedná o trojpásmovú regálovú reprosústavu, skladanú aj z páskového výškového reproduktoru. Tu máme možnosť vidieť v čierno-blakovanom prevedení. Ďalej pokračujeme s reproduktormi od MOFI alebo Mobile Fidelity. Jedná sa o model SourcePoint, SourcePoint 888, ktoré máme v takomto krásnom drevenom prevedení s magnetickou sieťkou, môžeme sa na to pozrieť. Poháňané sú dokonca koaxiálnym reproduktorom, čiže máme možnosť vidieť stredotónový výškový reproduktor, basovú sekciu a kolegu ešte poprosím, aby upriamil pozornosť aj na antirezonančné podložky od výrobcu ISO Acoustic. Tento model je model Gaia 1. Tie teraz radi používame, nakoľko ten efekt, ktorý prinášajú, je veľmi citeľný. Ďalšou novinkou v portfóliu spoločnosti Biz Audio sú stolíky Block, ktoré sa vyhotovujú takisto vo viacerých farebných prevedeniach a možnosti konfigurácie, nakoľko si viete jednotlivé poschodia naskladať podľa vašich predstav. Ja to tak naznačím, že sa jedná len o takúto konštrukciu. Môžu byť rôzne výšky použité, aj počet samotných poličiek. Vo vnútri máme možnosť vidieť novinky Marantz. Najväčšou novinkou k dnešnému termínu tejto výstavy je model 60, nový integrovaný stereo zosilňovač so sieťovou službou Heos a všetkými ostatnými sieťovými službami, ako je Spotify Connect, Tidal Connect, AirPlay 2 a podobne. Dole máme ešte multikanálový receiver Cinema 30. Poďme ďalej. V poslednom roku spoločnosť Biz Audio priniesla ďalšiu značku do portfólia. Tou sa stala už renovovaná a v svete hifistov uznávaná značka Velodyne. Tu máme možnosť vidieť model DD10+. Samostatne sme natočili aj video z unboxingu jednotlivých týchto subwooferov, takže Velodyne. Pokračujeme reproduktormi Monitor Audio, ktoré sme tu testovali a mali zapojené. Nový štúdiový monitor Studio 89. Reproduktory Gold 500. Vlastne najvyšší zástupca zo série, novej série Gold 6G. Ďalej máme možnosť vidieť Direct Drive gramofón DP3000 s priamým pohonom, esičkovým ramienkom a osadenou v tomto prípade prenoskou Sumiko. Mi sa veľmi páči znova ten taký antirezonančný systém a nožičky, ktoré sú takto odtlmené. Aurender A1000, novinka vo svete streamerov, rendererov, aj zostávaným prevodníkom. DNP 2000, znova sieťový prehrávač a ďalšia veľká novinka, model Denon PMA 3000, najvyšší model integrovaného zosilňovača od výrobcu Denon. Ďalej, toto je zástupca Monitor Audio Gold série Gold 50. Tentoraz máme možnosť ho vidieť v bielom prevedení, tak ako aj na druhej strane. A prechádzame takému poslednému miestu, ktoré bolo venované zónovým, multiroomovým zosilňovačom, streamerom to môžeme aj nazvať. Veľkou novinkou je model M1 od výrobcu Marantz. Rovnako sme natáčali aj samostatné video s unboxingom, kde sú predstavené jednotlivé funkcie. Jedná sa o stereo zosilňovač so sieťovými funkciami a vstávanou Heos platformou, ktorá je integrovaná do všetkých týchto zariadení a pomocou ktorej môžete ovládať jednotlivé zóny.
Model M4 by sme mohli v krátkosti opísať ako 4 zariadenia Model M1 v jednom. Je vhodný do umiestnenia do raku a do inštalácií vo väčších domácnostiach. A Denon Home Amp, taktiež zástupca v kategórii zosilňovač, streamer, zostáva nového s platformou. To sú produkty, ktoré vystavujeme a prezentujeme v časti foaje, vždy, kde vítame našich návštevníkov. Poďme sa teraz pozrieť na druhé poschodie, kde máme ďalšie dve miestnosti a veľmi zaujímavý ultimátny stereo systém. Pokračujeme na druhom poschodí. Tu tradične máva Biz Audio pripravené 3 expozície, 3 miestnosti. Tento rok sme sa rozhodli pre 2. Jedno z nich je samozrejme Bang & Olufsen, ktorý sa nachádza v celej tejto miestnosti. Máme tu vyinštalovaných viacero aktívnych živých systémov, ktoré tu reprezentujeme. Poďme sa pozrieť bližšie na jednotlivé zariadenia. OK. Hneď v prvej časti, ktorú zaberáme, máme nainštalovaný systém domáceho kina, bezdrôtového domáceho kina, ktoré môžeme tak nazvať. Jedná sa o zostavu reproduktorov Beolab 28, surroundových reproduktorov Beolab 8, ktoré teda môžu komunikovať aj plne bezdrôtovo. Dôležitá je samozrejme konektivita do elektrickej siete, následné nastavenie pomocou aplikácií. Ako televízny systém je použitý Beosound Theater. Tu ešte uvediem, že výrobca Bang & Olufsen ponúka mnoho rôznych variant farebných prevedení a možností inštalácií. Tak ako aj tento systém vidíme, môže byť umiestnený na floor stand, stojane motorickom, ktorý môžete natáčať pomocou diaľkového ovládania. Môže byť umiestnený na stene. Takisto aj reproduktory môžu byť umiestňované zo subwoofermi na podlahe alebo na stene. Veľkou zaujímavosťou týchto reproduktorov sú lamely, ktoré sa počas prehrávania otvárajú a keď systém je vypnutý, tak sa tie lamely pekne zavrú. Takže 5.0 domáce kino Bang & Olufsen. Televízor je samozrejme OLED, verzia 65 palcov. Najväčším hitom tejto miestnosti je stereo systém Beolab 90. Ďalej tu máme možnosť vidieť len nedávno predstavené slúchadlá Beoplay H100. Robili sme rovnako unboxing. Mne sa páči rôzna taká variabilita, kde si môžete meniť náušníky, hlavový most, jednotlivé súčasti tých slúchadiel. Nachádzajú sa na nich ovládacie prvky dotykové, ovládanie hlasitosti. A tu sú už ovládacie prvky a USB-C konektor nabíjanie, čiže Beoplay H100. Pokračujeme s ďalším televíznym systémom Beo Vision Contour, alebo teda Beo Sound Contour. Je to vo verzii 55 palcov. Televízny systém Harmony so stavanými reproduktormi v prednej časti, motorizovaným stojanom. Tento televízny systém, keď je vypnutý, tak reproduktory zakrývajú celý predný panel. A ďalej aktívne reproduktory Beo Sound A5. Model Beosound 2, tretej generácie, Beosound Balance. Tu by som ešte uviedol, že všetky tieto aktívne reproduktory je možné zapájať aj do stereo konfigurácie. Napríklad je to veľmi obľúbené v prípade Beosound Balance, kde môžete si zvoliť dva tieto reproduktory, cez aplikáciu ich spojiť a vytvoriť tak stereo systém. Najtradičnejším a najznámejším a môjim veľmi obľúbeným produktom je samozrejme Beosound A9, tento raz v 5. generácii. V poriadku. Nachádzame sa v našej hlavnej posluchovke na tejto výstave. Tento raz Biz Audio naozaj prinieslo ultimátny stereo systém v podobe reproduktorov Sonus Faber Suprema. Za mnou môžete vidieť tento veľkolepý zvukový systém, reproduktorový systém, ktorý je poháňaný zostavou Macintosh. Skúsim vám tak trošku detailnejšie opísať reproduktory a aj elektroniku, ktorú tu máme zapojenú.
Hlavným, samozrejme, prvkom týchto reproduktorov sú predné reproduktory, ktoré sa skladajú z spolu až 10 reproduktorov. Máme možnosť vidieť sériu basových meničov a strednú časť venovanú a označovanú ako The Voice of Sonus Faber, ktorá sa skladá zo supervýškového reproduktoru, dvoch stredotónových, samozrejme oddelených frekvenčne. V zadnej časti, poprosím kolegu, ak sa mu podarí takto prejsť, máme možnosť vidieť ďalší zabudovaný reproduktor, dvojpásmový, s výškovým a stredotónovým meničom a jednotlivé prepínače, vďaka ktorým môžeme regulovať ich intenzitu. Samotné reproduktory sa vyhotujú vo viacerých farebných prevedeniach. Tu dole máme možnosť vidieť výhybku, ktorá je osadená. Ešte by som upozornil, že celý tento systém sa nachádza na zabudovaných antirezonančných prvkoch isoakustik. Možno to aj trošku vidieť, keď trošku pohybeme s tým reproduktorom. Ďalej tu máme samostatne dva zapojené subwoofere s dvoma basovými membránami, ktoré poháňajú zosilňovače Macintosh. Poďme sa pozrieť bližšie k ním. Celá táto časť sa nazýva Macintosh MC2.1. Jedná sa o koncový monoblok, ktorý poháňa tieto subwoofere. Celkový výkon tohto systému je 2000 W a je určený čisto pre jeden subwoofer. Ďalej pokračujeme, možno z druhej strany. Koncový monoblok, výkonnostný zosilňovač MC1.25, ktorý má výkon 1200 W. Ten napája samotnú reproduktorovú hlavnú sústavu. Ďalej, veľmi dôležitou súčasťou celého reproduktorového systému je aktívna výhybka, ktorá sa stará o management pre subwoofere pripájané. To isté na druhej strane, takže hovorím o tom, že máme monobloky zapájané na pravú sadu reproduktorov aj ľavú samostatne. Čo sa týka elektroniky vyinštalovanej v stolíku, medzi zdrojové časti patrí gramofón Transrotor Stratos, ktorý má osadenú prenosku Figaro. Ďalej tu máme CD prehrávač Macintosh MCD 12000. Predzosilovaciu časť 12000, ktorá sa rozdeľuje do dvoch komponentov, ako kontroler C12000 a ako preamplifer samotný, tiež C12000, tu má možnosť vidieť ešte elektronkovú predzosilovaciu časť. Najčastejším zdrojom, ktorý používame avšak, a v tejto dobe je veľmi obľúbeným, je streaming a o to sa stará prehrávač, streamer, sieťový prehrávač Aurender V20. Stolíky, ktoré máte možnosť vidieť, sú v Macintosh edícii, aby to bolo aj dizajnovo zladené. Jedná sa o sériu Akordeón. V zadnej časti, poďme sa ešte pozrieť, je kompletná prepojovacia kabeláž od výrobcu AudioQuest, Interconnect, respektíve symetrické RCA prepojovacie káble, reproduktorové káble a sieťová filtrácia AudioQuest Niagara model 7000. OK, v miestnosti, ktorá je určená pre tento systém Sonus Faber Suprema, pokračujeme ešte s vystavenými reproduktormi od výrobcu Sonus Faber. Kolegovci už majú posluchový test, takže poďme si to prejsť. Ako prvé máme možnosť vidieť aktívne reproduktory, model Dueto. Nie je potrebná žiadna ďalšia elektronika, pripájate každý reproduktor do elektriky, nastavíte cez aplikáciu a využívate rôzne sieťové služby. Sonus Faber tento rok predstavil vynovenú, celú aj dizajnovo prerobenú sériu Soneto. Je to Soneto G2. Tu máme možnosť vidieť zástupcov regálových reproduktorov. A ďalej tri typy stĺpových reproduktorov. Model Soneto 3, Soneto 5 a Soneto 8. Rovnako táto séria sa vyhotovuje v viacerých farebných prevedeniach. Keď to zhrniem, tu máme možnosť vidieť biely lak, volnat, venge, a ešte je tu verzia biela, tá ešte bohužiaľ nám nedorazila. Ďalej máme určený, vyhradený priestor pre gramofóny Transrotor a tie vystavujeme v zastúpení modelu Max Nero, model Z1, model Max. Nakoľko tu máme ešte elektroniku Macintosh, tak gramofón prezentujeme aj od tohto výrobcu, jedná sa o model MT10.
Verím, že sa vám táto videoprehliadka noviniek na výstave Audio Video Kino 2024 páčila. Samozrejme je tu mnoho ďalších detailov, ktoré by sme si mohli povedať týmto produktom, ale väčšina z týchto vystavovaných zariadení bude následne presunutá na naše predajne v Banskej Bystrici, Bratislave a Košiciach. Veľmi radi vás tam privítame a odprezentujeme vám možnosti, ktoré ponúkajú tieto novinky v zastúpení audio-video výrobcov, ktoré zastupuje spoločnosť Biz Audio. Verím, že na budúci rok sa vidíme pri ďalšej výstave a odprezentovaní ďalších skvelých noviniek. Zatiaľ dovidenia.